ale dnes si pušneme Rika na 10, mám ho na 5, idú 3 party a teraz vám veľmi ďakujem za 7000 zliadnutí a za toto tu máte, keď ste nevideli minulé videjko, tak tu máte PR kódy na tento pin. Idem ukázať ďalšiu pin. Kámo, som veľmi stratil. Musím tam aj pušovať. To fakt, viac nevieš. A toto videjko bude asi trošku tak krátke. Nenávidím, kámo, keď sa niekto skúša. No to nesmím. Obydvaja máme také. Máme ho na 6 a už iba 4 týry. No, takže ideme do lobby. Tento som vám už ukázal. Keby ste chceli tento, máte ho na obrazovke. Tento teraz máte na obrazovke. Teraz tento. A ešte raz vám ukazujem tento. A ešte ďakujem za 36 odoberateľov. Veľmi si toho vážim. A môžete ma sledovať už aj na TikToku. Budem rád, keď mi tam dáte follow. Tí, čo ste na TikToku. A veľmi si to cením. Proste na TikToku ma môžete tak vyhľadať, že sa tam volám Zavináč, ak sa nemýlim, áno, je to Zavináč, no, proste jeden Zavináč, všetko, čo vám budem diktovať, je malým, Tobias, bodka Ariska, nie Sariska, ale Ariska. Zajtra vyjde video, či ste hlasovali, to neviem. Dajte na tomto videu like. A napíšte, že koho mám ešte raz pušovať.